televízny a rozhlasový signál šíria na Slovensku už od roku 1926. Disponujú preto jedinečným pokrytím. Patrí im viac ako 650 vysielačov po celej krajine. Spolupracujú aj so silovými zložkami a sú súčasťou krízovej infraštruktúry. V súčasnosti rozširujú svoje služby a do centra záujmu kladú zákazníka. O nových víziách a plánoch spoločnosti Tavrkom sa teraz porozprávam s jej obchodným riaditeľom Petrom Cuperom. Prajem vám pekný deň, vítajte v štúdiu Teatri. Rada som, že ste prišli, lebo s vašou spoločnosťou už mám skúsenosti v tejto relácii a veľmi príjemné. No ale vy ste osobne prišli do vedenia Tavrkomu, myslím, že to bolo v roku 2021, čiže to ani nebolo až tak dávno, ale prišli ste zo zahraničnej spoločnosti a dokonca zo zahraničia. Boli ste vo Francúzsku. Chcelo sa vám vrátiť. Čo ste na Tavrkome videli také, že vás to lákalo prísť sem? Určite áno. Vrátiť sa nám chcelo s celou rodinou. Napriek všetkým tým skúsenostiam a benefitom, ktoré nám pobyt vo Francúzsku priniesol. A čo ma tak zaujímalo na Tavrkome, asi to, čím disponuje, čo sú jeho vzácne prednosti. A to je v prvom rade tradícia spoločnosti ako takej, skúsenosti zamestnancov. Je to obrovský potenciál a hlavne ten potenciál je podporený obrovským investičným apetítom nášho akcionára, ktorým je spoločnosť Macquarie. No pravdou je, že určite ľudia vedia, čo vy robíte, ale mám pocit, že trošku je to v spoločnosti medzi ľuďmi redukované len na to prenášanie signálu, že ľudia jednoducho môžu s prostredníctvom vás cez anténu pozerať televízne vysielanie alebo teda počúvať aj rozhlasové vysielanie, ale vy máte veľmi širokú škálu biznis klientov, napríklad vašimi nosnými klientami, tradičnými sú všetci tí vysielatelia televízneho aj rozhlasového vysielania, ale nie len oni, sú aj iní klienti. Je to tak, tým, že spoločnosť disponuje obrovskou infraštruktúrou v rámci celého územia Slovenska, ktorá je rovnomerne rozhodená po celej krajine. Našimi primárnymi zákazníkmi po zákazníkoch, ktorými sú vysielatelia rozhlasových a televíznych služieb, sú mobilní operátori, ktorí využívajú našu pasívnu infraštruktúru, naše veže na umiestňovanie svojich technológií tak, aby v konečnom dôsledku mohli poskytovať svojim zákazníkom telekomunikačné služby. Popri tom, ako ste spomínali už úplne na začiatku, k využívaniu našej infraštruktúry sa neuchyľujú len operátori, ale sú to aj rôzne silové zložky našej krajiny, medzi ktoré zaraďujeme niektoré ministerstva a taktiež napríklad Horskú záchrannú službu, ktorej úplne sedí to umiestnenie našej infraštruktúry. Zároveň, čo je na tej infraštruktúre zaujímavé, tým, kde sa nachádza, častokrát sú to miesta, sú to územia, kde už ďalej nie je možné budovať ďalšiu infraštruktúru. V záujme skvalitňovania a zlepšovania služieb, ktoré dnes vieme operátorom na tejto pasívnej infraštruktúre na vežiach ponúkať, sa snažíme ďalej budovať ďalšiu infraštruktúru, optickú infraštruktúru k našim vežiam, čím samozrejme zatraktívňujeme naše veže pre umiestňovanie mobilných technológií. Áno, ja viem, že máte aj celkom slušný servis, lebo ten servis je veľmi dôležitý pri v podstate všetkom, pretože keď sa niečo pokazí, tak treba reagovať rýchlo a tým, že vy máte to obrovské pokrytie 98% územia Slovenska, tak viete reagovať veľmi rýchlo. To je jedna vec. No ale okrem toho, vy mobilným operátorom prinášate aj určitú pridanú hodnotu v rámci toho servisu. Akú? Určite áno. Tým, že prevádzkujeme kritickú infraštruktúru a sme subjektom hospodárskej mobilizácie, máme našu servisnú organizáciu rozdelenú v rámci a umiestnenú v rámci krajiny rovnomerne. Prevádzkujeme, sme viazaní veľmi prísnymi servisnými podmienkami, v rámci ktorých musíme naše služby poskytovať. A to imponuje v podstate aj operátorom. Dokážeme dnes sa dostať vo veľmi krátkom čase a dokážeme zareagovať na akýkoľvek podnet a vo veľmi krátkom čase sa dostať na ktorúkoľvek z našich veží, to je jedna vec. A v rámci našich kompetencií dokážeme poskytnúť teda servisný zásah operátorom. Ale taktiež už v minulosti sme začali spolupracovať s operátormi v oblasti výstavby mobilných sietí.
a nielen výstavby stožiarov, ale aj inštalácie zariadení na našich vežiach a začali sme spolupracovať aj v samotnom oživovaní. K tomu pribudli v minulých rokoch, v posledných dvoch rokoch aj služby výstavby optickej infraštruktúry, kde sme spolupracovali s niektorými operátormi pri výstavbe takejto infraštruktúry a následnom zdieľaní. No ale nielen biznis klienti sú vašimi zákazníkmi, ale samozrejme aj domácnosti. Mm-hmm. Vaši kolegovia už tu povedali, keď boli, že 25% domácností prijíma televízny signál takto cez anténu. No ale keď to porovnáme s inými európskymi krajinami, napríklad s Talianskom, Gréckom, ale aj Českom, tam to percento je oveľa vyššie. V Česku je to 50%, v tých južných krajinách je to dokonca ešte viac, tam to až do 70% mm-hmm. zachádza, čo fakt je neporovnateľný rozdiel. A dôvodom je, pravdepodobne, hovoria tak aj vaši kolegovia, že v tom povedomí ľudí to nie je tak zapísané, že toto vlastne môžeme využiť a máme rovnakú službu ako od iných poskytovateľov takéhoto vysielania alebo televízie. Je teda jedným z vašich plánov aj zvýšenie počtu ľudí, ktorí budú takto príjmať signál? Určite áno. Musíme si ale povedať, ten parameter percentuálnej sledovanosti televízie cez terestriku nie je len v povedomí o značke, v povedomí o spôsobe dopravy televízneho a rozhlasového signálu, ale je aj v miere budovania a v miere vybudovania iných médií, cez ktorých sa televízny signál rieši, napríklad optické siete alebo iné fixné siete. V každom prípade áno, dnes je to 25% sledovateľov cez terestriku. Naším cieľom je rozširovať a zvyšovať podiel. To však bude súvisieť aj so zmenou či už skladby, programovej skladby a doplnením programovej skladby alebo skvalitňovaním. Dnes stojíme pred otázkou, akým spôsobom a ako ďalej pokračovať, či sa viac sústrediť na skvalitňovanie alebo rozširovanie programovej ponuky. Pretože sme obmedzení šírkou multiplexov, v ktorých vysielame jednotlivé televízne stanice. No lebo nie je to už tak, ako to bolo kedysi. Lebo stretla som sa naozaj s tým, že ľudia si stále myslia, že keď takto cez anténu príjmate, tak chytíte možno nejaké 2-3 programy a to je všetko. Ale to už je dávno minulosť. Už aj vy máte naozaj širokú škálu programov v tej ponuke, ktorú môžu ľudia pozerať. Presne tak, máte pravdu. Samozrejme, ľudia stále môžu pozerať cez anténu zdarma pomerne zaujímavú programovú skladbu. Platená služba, ktorá sa volá Plustelka, tá dnes obsahuje 30 programov, ktorá je vyvážená a tá ponuka je vyvážená tak, aby si tam našiel to svoje, či už športový divák, divák filmový alebo detský divák. Uh-huh. Ale nie len teda domácnosti, ale aj biznis klienti možno z gastra alebo ubytovacie zariadenia hotely. Tam tiež pre nich máte zaujímavé ponuky. Vedia o nich? Reflektujú na to? Lebo ano. Oni si tam môžu niečo nejak regulovať v rámci toho, do akej miery majú obsadený hotel a to môže byť pre nich výhodné. Presne tak. Naša ponuka služieb pre B2B zákazníkov, kde sa bavíme práve o hotelových zariadeniach, o zariadeniach domov dôchodcov, o nemocniciach a podobne. Tá ponuka zohľadňuje aj obsadenosť. To je veľmi dôležité, tak aby tá ponuka bola v podstate relevantná. Je skoro podobná s ponukou Plustelky. Nie je to všetkých 30 programov, je ich trošku menej, ale znova je veľmi vyvážená. A musím povedať, že je to jedna z tých oblastí, kde sa nám v poslednom období darí. Od konca minulého roka, alebo od tretieho kvartálu minulého roka sme zaznamenali až 50-percentný nárast abonentov na tejto službe. No ale klienti môžu využívať aj vaše dátové centrum, ktoré ponúkate na bratislavskom Kamzíku. Aké má výhody? Tak, hore na Kamzíku máme dátové centrum, ktoré má unikátnu polohu. To si musíme povedať hneď na začiatok. Tým, že sa nachádza v areáli nás, hospodárskeho subjektu, ktorý spadá do hospodárskej mobilizácie, dokážeme našim klientom garantovať kontinuitu ponúkanej služby. To je jedna vec. Druhá vec, tým, že sa nachádza o niekoľko desiatok a stoviek metrov nad morskou hladinou oproti dátovým centram, ktoré sú umiestnené v Bratislave, taktiež je tam podstatne nižšia spotreba elektrickej energie na
na podporné technológie, chladenie, klimatizácie a tak ďalej. S čím súvisí samozrejme aj nižšia energetická náročnosť dátového centra. Dátové centrum disponuje nezávislými pripojeniami, internetovými pripojeniami od rôznych operátorov a spĺňa všetky základné podmienky pre certifikáciu TIR 3, ktoré dnes už by malo spĺňať každé jedno dátové centrum. Je zároveň absolútne výbornou voľbou pre ktorýkoľvek stredný alebo malý podnik na Slovensku, pretože geograficky je to neobmedzená služba. A zároveň sme otvorení spolupráci samozrejme aj s inými dátovými centrami, kde s radosťou budeme poskytovať služby záložného dátového centra pre iné dátové centra. Ano, ale pripravujete aj nejaké nové, moderné, ano. Unikátne. O tom nám nepoviete niečo? Zatiaľ veľmi stroho. Určite áno, pripravujeme. Momentálne prebieha štúdia realizovateľnosti pre výstavbu nového dátového centra, môžem povedať, že v Bratislave. Svojimi parametrami v čase dostávania určite bude patriť medzi absolútnu špičku na Slovensku a v okolí. Uvidíme. No ale podľa toho, čo počúvam, tak mám pocit, že máte v Towercome naozaj veľa práce. Venujete sa rôznym veciam, jednak rozširujete portfólio, rozširujete služby, venujete sa viacej zákazníkom, ste otvorenejší, ale zároveň aj pracujete so zamestnancami na firemnej kultúre, pretože chcete pre tieto vízie, aby aj oni sa natkli a pracovali na nich radi. A naozaj je pravda, že my tu v poslednom čase snaď v každej relácii hovoríme s podnikateľmi o firemnej kultúre, lebo začína to byť znovu veľká téma. Možno aj preto, že sa doba mení a všetko je trošku ináč, ako bolo pred pár rokmi. Aký názor máte na to vy? Je podľa vás dôležité a nevyhnutné vnímať a uspokojovať potreby zamestnancov? Oplatí sa to? Určite áno. Zamestnanci, a vidíme to, hádam, všetci na tomto slovenskom trhu a nie len na slovenskom, dobrí zamestnanci sú vzácnym zdrojom ktorejkoľvek spoločnosti. Na druhej strane je potrebné si uvedomovať to, že ten vzťah zamestnanec-zamestnávateľ je obojstranný vzťah, ktorý definuje, kto čo komu dáva a za čo. My sme trošku špecifická spoločnosť v tom, že a ja keď som prišiel do spoločnosti, bol som aj prekvapený skladbou zamestnancov. Dnes priemerný vek v našej spoločnosti je 55 rokov. U mňa na obchodnom oddelení, ktoré v priebehu posledného roka a pol prešlo niekoľkými zmenami, hlavne spájaním niekoľkých oddelení dokopy, pribudol mi marketing, pribudol mi rezidenčný segment. Stretávajú sa zamestnanci rôznych vekových kategórií a hlavne zamestnanci s rôznymi potrebami, o ktorých hovoríte. A nielen potrebami, ale aj s rôznou mierou toho, čo odovzdali tejto spoločnosti doteraz. A musím povedať, že nie je to jednoduché, ale je to manažovateľné, akým spôsobom pristupovať k tejto rôznorodej štruktúre zamestnancov. Tak ja vám prajem veľa úspechov. Nech sa všetky vízie zmenia na realitu a nech sa vám darí. Ja vám ďakujem veľmi pekne a do skorého videnia. Rozprávala som sa s Petrom Cuperom, obchodným riaditeľom spoločnosti Towercome. Ďakujem vám za pozornosť a prajem vám pekný deň.